Dobrý deň. Ďakujem za tú kávu. Dobrý deň. A prosím jedno cappuccino. Koľko to bude? 2 eurá. OK, nech sa páči, ďakujem. Dobrý deň, môžem si sadnúť? Nie. Lebo všade je obsadené. Áno, budem. Ďakujem. A vás som to už nikdy nevidela. Som nová. Aha. Ste krásna. Dúfam, že máte kde bývať. Hej, tu som sa to opýtovala. Kde? V apartmánoch? Hej. Na koľko tu bývate? Už si nepamätám, jak Ja sa... na 302. A ja na 300. Jednotke. Tak to sme susedy. Chystám sa ísť do babu. Dneska? Hej. A dneska sa chystám ísť do bubble tea domčeku a to si zajtra porozumiem. Nemáte vodičak, čo? Lebo tu platia iné pravidla o vodičku. Mám vodičak, ale keď som tu, tak nemám. Tu sa to nedá. A keď tu platia vôbec pravidla? No, viete čo? Mohli by sme že vás prevedieť po tomto meste. Kľudne a máte vodičky? Ako za čo platiť? Za to? Za kávu si zaplatil, nie? Čo? Za kávu si zaplatil, nie? Ale za odvoz. Takže za odvoz, to čo je? Však normálne ťa odveziem. Ahoj, díky. Aj ti tu celé ukážem. A ty študuješ ešte na vysokej? Som študovala. Ja ešte chodím 1 rok posledný. Ja už som študovala. Na vysokú. To už nebudem chodiť. A koľko máte rokov? Ja mám 23. 22. To čo ste šepkali? Dobre, budem to riešiť, niekým si volať. Takže o 1 rok mladšie, to je... Nie, Pozývam vás do bubble tea. Na bubble tea, ak máte radi bubble tea. jasne, dám si. Ako príchuť zaplatím to. A ja si vyberiem tam. Je si tam drahšie ovocie. Tak môžeme ísť. Hej, kľudne. OK, tam mám auto, takže ideme. Čo? Môj priateľ nám kúpil Lambo, máme spoločné Wow. Lambo, ale on je teraz odcestovaný veľmi ďaleko, takže mi ho nechal. Hej. Po celom areáli mesta vás prevediem. A kde je letisko, to asi viete, to ste sem prišli lietadlom. Mám tam auto. Dobre. Počkaj. OK, poďme. Počkaj, nie je tu. Na druhej strane, tuto. A tu je Sephora. Poznáte Sephoru? Čo to je Sephora? Tuto máme Sephora, normálne Sephora. Tam sa predávajú kozmetické veci. Čo si niečo kúpiť nevadí? Hej, ja počkám. A ja si potrebujem kúpiť jeden korektor ešte. Ja iba cerusku, voňavku čakám. a lesk. Dobrý deň. Ďakujem, dovidenia. Ale už som skúpila. Ja by som si teraz chcela niečo. Čo je toto? To sú nejaké obchody, potom ti to ukážem. Chcem sa pozrieť iba. Poď za mnou. Poďte za mnou. Vykajte mi. Tykajte mi. Ja som vám Nikol. Ja Judy. Ok, poď za mnou. Judy. Je to, môžem ťa volať Judy? Hej, ten má prezivko. Viete, že vám volajú Čumnihy. Áno, môžem Ale mám si Judy. Hej. Lebo hrám v jednom filme, tak preto ma volajú Čumnihy. Tak sa sme tu začneme pri letisku. Kamarátky. Je tuto pri parku. Takže tu je veľký park. Na hodinu je vstup zadarmo. Teda nie na pol hodinu. Takže na 30 minút je vstup zadarmo. Ostatné sa už platí. Toto je ten park. Obrovský. Vidíte? Či vidíš toto? Kolotoč. Áno. Takže tu sa nachádzajú hry.
Áno, tu sa hodí hrať taký... Zajtra, dneska idem do Bubble domčeka, pozývam ťa Hej, teda. a tuto je kasíno inak, tuto. Tak tam zajtra. No nie na také kasíno, tu sa proste hrajú hry. A tuto sa predávajú videohry, napríklad Minecraft. Tuto je taká menšia pláž a tuto sa nachádza také menšie, no proste tu okrem tuto. Hej, tuto sa takto nachádza také menšia kaviareň, kde som chodievala a tu je vlastne, a tu sa predávajú iPhony, na Mobile Store je tu. Tu sa predávajú Kaviarnička. Hej, taká, Aha, tu je ten Bubble Tea domček. no, je to taký sladký obchod, neviem, jak sa to volá, Cukráreň. Potom tu je práčovňa a tu majú tu bubble tea, na ktoré môžeme ísť hneď teraz. Kľudne. Alebo ešte prevediem to. Vlastne tu musím niekde Boba tea, bubble tea. Boba tea, bubble tea. A tu hneď vedľa majú čínske polievky. Tak tam... Nie, to nie sú čínske, to sú japonské. No, aj japonsko-čínske. Musím si ísť niekde zaparkovať, asi zaparkujem na chodník, ale to nemôžem. Idem nájsť miesto na parkovanie, zatiaľ sa tu môžeme takto otočiť. Tam, môže sa tam pozrieť? Môžeme vystúpiť? Hej, ja sa chcem zaparkovať. To čo tam je? Chcem sa pozrieť. To je kaderníctvo. Nie, tuto je Japonci majú Gucci. To je šach? No taký obrovský. Ja som zhodila figurku, to nevadí. Nie, to sa tam môže. Wow. No už som zaparkovala. To je dobré. Môžeme hrať. Ok, dáme si polievku či bubble tea? Bubble tea. Ok. Kde je moči, si hovorila? To ti potom ukážem. Moči. Teraz poďme na bubble tea. Moči. Ja ti ukážem aj tam, čo mi prišla chuť, že čo je všetko. No takže poďme si vybrať. Ja si dám to hore, čo je to... Aby som si dala... Objednáš mi to broskyňové peach. Ja si dám strawberry. Nemajú dragon fruit? Majú len tam čo z hore a je tam ešte káva. Ja si dám strawberry. Ok, sadíme si sem. Dobrý deň, jedno peach a jedno strawberry. OK. 10 eur. 6 eur. OK. Spáči. Dobre. Aspoň, že tam majú tie ceny hore. Aspoň, že máte tam tie ceny. Idem zobrať to bubble tea. Stop lasom. To bubble tea bolo dobré. Ja ešte mám. Mám to kopy a idem zatiaľ naštartovať auto. Poďme ale do toho polievku. Polievky si môžeme objednať. Chcem sa iba pozrieť, aké majú. Tu majú takéto, to je To si japončina. môžeš kúpiť a nemôžeš. Neviem po japonsky, ale... Aha, tu sú rôzne polievky. Ja viem iba po korejsky, Môžeme sa tu bohužiaľ. zastaviť zajtra na obed. Ale ja zajtra na obed varím špeciálne korejské jedlo. Ok, teraz ti ukážem toto miesto. Máš Duolingo? Neviem. Tuto je salón. Hoj. Aj s kaderníctvom. Čo je Tu ten je ten šach? veľký šach. No. Čo s tým robí vôbec? Tuto je Gucci obchod. Gucci. Gucci nemočí. No a teraz môžeme ísť do auta. Tady auto. Čo je toto? Ja to je na iPhone. No tady auto. Chcem sa pozrieť, čo je tuto môže? Hej, to je ten salón taký. To je salón, tu nemôžeme ísť bez platenia. Poď, lebo nás vyhodia. Čo tam je? Salón. Ok, ideme. Mám auto tam pri policajnej stanici. A tu je taký mini park s fontánkou. Ale kam si išla? To je to bližšie. Teraz chceme pozrieť na iné veci. Hej, tu je policajná stanica. Takže tak. Poď. Ok, ideme týmto smerom, kde som to tak videla. Takže tu sa nachádza banka. Ja už ma neprezavác. Ok, ideme na ceste domov, ale tu je škola, hej, tam bola banka. Tu je také ihrisko detské, to ťa asi nebude zaujímať. Tu je benzínka. Nie je tu niekde pre mačky kultúrny Áno, je tu. domček? Lebo mám doma Tu je benzínka, hej, tu je také potraviny sú tu. Tu je motel a... Čakaj. Tu je
Wiecie, bo są tu nowa z moim mandzielą. Môj priateľ je A ďaleko. Maćką. Môj priateľ je ďaleko. Jezdíme k Blázom. Tu je hasičská stanica, tam je nemocnica, keby niečo, tam je škôlka. Tu vám ukážem. Co se stalo? Part 2.